ready to dream big? Are you ready to take action now? Not later, not tomorrow, now. We are changing lives all over the world because of Mr. Bob Raymond. We will not stop until we reach as many people as we can to help them improve their lives. The growth of the TalkFusion global community is not merely an expansion of numbers. It's a genuine extension for freedom and prosperity. I call us TalkFusion people dream catchers. I'm going to catch your dreams and I'm going to make them come true. When the business moves from your head to your heart, that is when you'll find true success. Ladies and gentlemen, we have an amazing future together. It is never too late to become what you could have been. This support in this company is utterly world class. So let me ask you a question. What's better than going on vacation? Going on a free vacation. I have unshakable belief in each and every one of you. Unshakable. Incredible! Freedom! Amazing! Fantastico! Success! Please relax. You found the last company that you'll ever have to work. I always played sports as a kid, and I think that discipline and the desire to help your team really shaped my attitude growing up. Winning was great, but working together to do a good thing, working toward the goal of everybody winning as a team, something about that really spoke to me. I know that's why I became a police officer. It gave me that same feeling of accomplishment to serve others, helping people. And I told him, I said, I'd like to have some beds for the dog. Bob not only got me all the beds I needed,
He got me the Mercedes-Benz of dog beds. Every day when I walk through this facility and I see the animals on the beds, I think of, the good intentions of Bob and the people from Talk Fusion. And I'm standing here at our very new Second Chance patio, courtesy of Bob Arena and Talk Fusion. The single greatest thing about success is the opportunity it provides for you to give back. Animals have given me so much joy, unconditional love, hope, and inspiration to be able to save lives. It's so rewarding to speak for those who cannot speak for themselves. And success has afforded me the means to donate $250,000 to the Humane Society of Tampa Bay, an organization dedicated to saving lives and ending animal homelessness. My belief is, if you're not where you want to be in life, change it. Just look at me. I was just an average guy that knew I wanted to serve others and to make a difference. That's why I say, bring us your dreams, then we'll help you do the rest. Talk Fusion is the vehicle, and it can happen to you too. And the time is now. I'm Talk Fusion founder and CEO Bob Reyna, here with VP of Training and Development Allison Roberts, to invite you to join us and create the future you deserve. We offer the right products, the right management and support, the right timing, the right cause, and the world's first and only instant pay compensation plan. We're not just changing the way the world communicates, we're changing lives, one person at a time. Bring us your dreams, and we'll help you do the rest. Prajem vám pekný večer, pozdravujem vás, pozdravujem všetkých hostí a samozrejme aj svojich obchodných partnerov. Skôr ako začnem, poprosím vás o spätnú väzbu, či by ste mi mohli napísať tu na dole do chatu, či je ma dobre počuť. Super. Takže vypneme si chat, aby nás to zbytočne nevyrušovalo počas prezentácie. Dovolte mi, aby som sa vám predstavil. Moje meno je Ľubomír Zaručík, so spoločnosťou spolupracujem vyše 1 roka a budem vás prevádzať dnešnou prezentáciou, ktorá bude mať zhruba pol hodinku. V tejto pol hodinke sa dozviete viacero informácií. Na začiatku si v prezentácii povieme, kvôli čomu sme sa tu stretli. Ja myslím, že hlavne kvôli tomu, aby sme si ten svoj život zmenili k lepšiemu. V druhej časti si povieme o spoločnosti Talk Fusion, o produktoch, ktoré spoločnosť Talk Fusion ponúka, a to najlepšie samozrejme nakoniec, čiže peniaze, kariéra. No a v poslednom bloku kolegovia na kamere vám povedia, čo práve ich oslovilo na spoločnosti Talk Fusion. Čiže poďme si spoločne na začiatok položiť jednu otázku, ktorú pravdepodobne ešte nikto nikdy vám nepoložil. Predstavte si, zamyslite sa nad tým, predstavte si, že by ste mali toľko peňazí, koľko si len dokážete predstaviť mať, a samozrejme veškerý čas na to, aby ste si tieto peniaze mohli užiť. Akým spôsobom by sa zmenil ten váš život? Chceli by ste bývať stále v rovnakom dome?
alebo jazdili by ste stále rovnakým autom, určite viac ľudí by navštívili rôzne destinácie, čiže by chodili viackrát do roka na dovolenky, po prípade niektorí by splatili skôr úvery, ďalší by pomohli finančne svojej rodine, svojim známym. No a či toto všetko si človek môže dovoliť pri dnešnom stále rovnakom zamestnaní, keď sa trošku pozriete 5 rokov spátky a zhodnotíte svoj život v posledných 5 rokoch dnešnému dňu, samozrejme, čo sa v tom živote udialo, či ste si niečo splnili zo svojich snov a cieľov. No a pokiaľ budete pokračovať stále touto istou činnosťou ďalších 5 až 10 rokov a niečo v tom živote nezmeníte, jediné, čo sa stane, je to, že o 5 rokov zostarnete, ale nič zásadné v živote sa nestane a verte mi, tie roky dnes ubiehajú každému z nás veľmi rýchlo. No a vieme v dnešnej dobe, že tá realita je krutá, hodne ľudí dnes prichádza o zamestnanie, ľudia žijú v období stresov, nakoľko keď prídu o zamestnanie stiajú splácať hypotéky, sú zadlžení a prežívajú od do výplaty. A práve preto máme tu jednu fantastickú obchodnú príležitosť k tomu, aby vás dopravila k splneniu vašich vlastných snov a cieľov. Táto obchodná príležitosť sa volá Talk Fusion, je to spoločnosť, ktorá je na trhu už 6. rokom, je to americká spoločnosť, ktorá pôsobí dnes už vo viac ako 100 krajinách, presnejšie blížime sa k číslu 200 a stále nové krajiny pribúdajú, čiže fungujeme prostredníctvom internetu, ako vidíte, ja som doma, vy ste každý u seba doma a preto spolu vedieme tento rozhovor, prezentuje sa obchodná príležitosť, čiže fungujeme 100% z domova, nemusíte nikde chodiť a váš obchod môže nabrať medzinárodné rozmery. Spoločnosť Talk Fusion je najrýchlejšia obchodná príležitosť na svete, je hodnotená podľa nezávislej agentúry Alexa, ktorá udeľuje rankingy spoločnostiam, čiže nie je to stanovisko ani moje, ani stanovisko spoločnosti Talk Fusion. A o kvalite samozrejme svedčia certifikáty. Máme certifikáty DSA, je to asociácia priameho predaja, kde dnes dáva 7000 network marketingových spoločností licencovať svoju spoločnosť a len 200 sa môže píšiť, že má certifikát tejto spoločnosti. Ďalej máme certifikát DSAI a BBB, všetko kladné hodnotenie A. A o spoločnosti Talk Fusion sa dneska hodne píše, sú to precízne magazíny v Amerike ako USA Today, Fox News Channel a Forbes. A samozrejme aj o majiteľovi spoločnosti Bobovi Raynovi sa hodne dnes vysiela na Floride v Amerike, pretože je to človek, ktorý má veľké charizma a taktiež obdarováva druhých ľudí. Prednedávno investoval $1 milión amerických dolárov do útulku pre zvieratá, čiže investuje aj do charitatívnych vecí. Jednou vetou, o čo ide v spoločnosti Talk Fusion, spoločnosť Talk Fusion mení komunikáciu, mení spôsob komunikácie na celom svete a poďme sa teraz pozrieť spoločne, ako vlastne vznikala komunikácia, akým spôsobom mali ľudia možnosť prvýkrát vôbec možnosť počuť nejakú komunikáciu a boli to takéto rádia. Neskôr samozrejme prišiel obraz, vznikali televízory, neskôr prišiel na rad internet, vznikol e-mail, ľudia medzi sebou komunikujú prostredníctvom chatov, komunikujú prostredníctvom klasických e-mailov, kde jeden druhému napíšu e-mail a takto spoločne vedú konverzáciu. My uvádzame na trh videokomunikáciu, čiže písanú formu nahrádzame obrazom a zvukom. Samozrejme v podobe videa môžete odovzdať tej druhej strane emócie, nadšenie, môžete odovzdať podstatne viacej informácií ako v klasickej písanej forme. Predstavím vám produkt video e-mail spoločnosti Talk Fusion. Video e-mail spoločnosti Talk Fusion bol prvé 3 roky jediným produktom tejto firmy. Ovládanie je veľmi jednoduché, zvládne to aj človek, čo nie je počítačovo zdatný, pretože vybrať si 1000 profesionálne urobených banerov pre okamžité použitie zvládne každý. Máme banery, tieto šablóny máme celkovo v 20 jazykoch v rámci českého jazyka. Slovenský jazyk bude nasledovať v blízkej dobe. Máme to k narodeninám a k rôznym príležitostiam. Vy si môžete vybrať šablónu do takéhoto okienka, potom prostredníctvom webkamery nahráte, čo chcete povedať tej druhej strane a jedným klikom to môžete naraz odoslať až 1000 mailovým adresám, tým, že kto každý z vás si pozrie váš video e-mail, vám príde do mailu správa o doručení.
čiže presne viete, kto to videl a následne na to máte prehľad. Poďme si teraz pustiť jednotlivé ukážky video e-mailu spoločnosti TalkFusion. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Miss Debbie, happy birthday to you, eat more cake. Join TalkFusion. Love you, bye. What's up? What's up? I love you. I love you. Váš skutečný realitní konzultant. Váš spolehlivý analytik. Marketingový specialista. Váš partner při vyjednávání. Náš přehled vám dá nadhled. Váš nestranný poradce. Váš makléř Century 21. Nyní i v České republice. Vaše cesta k bydlení. Century 21. The Gold Standard. Vážení přátelé, srdečně vás zdravím a zvu vás do Nového Boru na letní koncert, který se bude konat v kostele svatého Ducha v pátek 22.7. od 19 hodin. Zdravím vás všechny z Las Vegas, hotel Venetian, Benátky, kde jsme na bazénu. Včera jsme byli v Yosemiteckém parku, kde byl sníh, 18 stupňů Celsia, led, hrozný vodopády, jak to tálo, a dneska na bazénu. Takže letíme na Floridu a budeme 10 dní a potom do Česka. Tak se těším, čau. Ako sa vám páčil video e-mail? Video e-mail spoločnosti TalkFusion a samozrejme aj ďalšie naše videokomunikačné produkty. Dnes máme 8 videokomunikačných produktov. Sú výborné či už pre osobnú potrebu, ako aj pre potrebu pre malých, stredných, väčších podnikateľov. Čiže môže ich používať dokoľvek, kdekoľvek na celom svete ste. Samozrejme dajú sa prehľadať z iPhoneov, z iPadov. V blízkej dobe očakávame Android, čiže nebudete potrebovať počítač, stačí vám nejaký chytrý telefón a všetko môžete prakticky riadiť z vášho telefónu. Poďme si teraz predstaviť jednotlivé produkty spoločnosti TalkFusion. Za pár dní očakávame 9. videokomunikačný produkt a bude to videoinformačný newsletter, čo spoločnosť TalkFusion ako prvá na svete uvedie tento produkt. Klasické informačné newslettery určite ste niektorí z vás dostali do vašich mailových stránok.
Pokiaľ ste zákazníkom nejakej spoločnosti, ktorá predáva produkty, ona keď chce uviesť nejaké akciové veci, tak vás informuje do vašich mailových stránok prostredníctvom klasických newsletterov. No a spoločnosť Talkfusion tu bude mať viac ako 200 návrhov pripravených k okamžitému použitiu, alebo pokiaľ chcete, môžete tento newsletter ustrojiť veľmi jednoduchým spôsobom, môžete dať názov treba z vlastnej firmy, popis, čo propagujete, pokladať obrázky a samozrejme dole bude priestor pre vaše video, ktorý môžete osloviť toho zákazníka, tú druhú stranu, môžete k tomu pripnúť niekoľko videí a jedným klikom to takisto môžete odoslať na 1000 mailových adries. Bude tam samozrejme report, čo znamená doručenka o tom, kto videl váš video newsletter a môžete to samozrejme zdieľať aj na sociálnych sieťach. Spoločnosť Talkfusion a produkty naše môžete dneska prehliadať v iPhone-och, iPadoch a v blízkej dobe v Androidoch. No a produkt, registračné formuláre máme pre ľudí, ktorí sú majiteľmi webových stránok, pretože títo ľudia potrebujú zo svojich návštevníkov urobiť okamžitých zákazníkov. Práve pre týchto máme pripravený viac ako 100 nádherných formulárov, alebo tento formulár si môžu spraviť priamo na mieste veľmi jednoduchým spôsobom. Na správnom mieste v ten správny čas spoločne vy s nami, pokiaľ vidíte túto víziu, môžete čerpať z revolučnej novinky. My dnes prirovnávame spoločnosť Talkfusion k takému megatrendu, ako keď zažíval boom Facebook. A predstavte si, že Facebook dnes už má síce miliardu ľudí, ale predstavte si, že by vás platil za každého priateľa, ktorého ste priviedli na Facebook a za priateľov vašich priateľov. Fungujeme spôsobom network marketing, čo je legálny obchodný model, je uznávaný už dnes viac ako 50 rokov, začínal firmou Amway, pridávali sa ďalšie firmy, dnes týmto obchodným modelom fungujú veľmi veľa kozmetických firiem, predávajú sa výživové doplnky, fungujú finanční poradcovia týmto spôsobom. Čiže predáva sa vždy hmatateľný produkt alebo produkt nehmatateľný. Vždy tam musí ísť o nejaký produkt alebo o nejakú službu. No a je kladne hodnotený takými obchodníkmi, takými expertami, ako je Warren Buffett, ktorý je majiteľom niekoľkých network marketingových spoločností, Robert Kiyosaki, ktorý napísal veľmi veľa pozitívnej literatúry a jeho posledná kniha Biznis pre 21. storočie, Biznis 21. storočia, kde on práve popisuje network marketing ako uznávaný obchodný model, kde môžete začať od úplného dna, úplnej piky a môžete sa dostať v priebehu veľmi krátkeho času do plusových čísel. Čiže je naše si uvedomiť, že model priameho predaja funguje perfektne. No a spoločnosť Talkfusion funguje na referenčnom marketingu, líšime sa od klasických network marketingov, pretože my nechodíme ani po ľuďoch, nechodíme ani po firmách, fungujeme výlučne z domova a budujeme si medzinárodný obchod. No a pokiaľ by sa vám páčilo tieto naše produkty premeniť na okamžité zisky, tak vítajte medzi nami, vítajte v Talkfusion. No a poďme si pozrieť ešte jednu takú zaujímavú štatistiku, kde patrí 90, možno 95% všetkých ľudí z celého sveta. Je to tzv. Plán A, čiže je to klub ľudí 40-40-40. Sú to ľudia, ktorí pracujú. Samozrejme nerobím si z toho posmech, pretože každý sa niečím živí a nemôžeme všetci sa živiť jednou obchodnou príležitosťou. A je paradoxne tá vec, že ľudia, ktorí sú pracujúci, tí sa majú v živote najhoršie aj preto, že robia najviac, odvádzajú najväčšie odvody do štátu, platia tieto dávky najvyššie, robia 40 hodín v týždni, pracujú 40 rokov, ak sa im to všem podarí, pretože ak dneska príde o zamestnanie človek v 40 alebo v 50, tak proste už má problém si nájsť to zamestnanie. A pokiaľ má to šťastie, že odpracoval do toho dôchodku, tak sa vráti presne tam, kde začínal pred 40 rokmi, nemyslím vekom, ale príjmom, pretože viete, aké majú dôchodcovia dôchodky, je to katastrofa. Títo ľudia žijú na prelome chudoby, zaplatia si jedlo, zaplatia si bývanie a peniaze na nič viac neostanú. Ešte na lieky ostanú peniaze, ale teda asi tak maximum. Preto ja hovorím, dnes pojem istota to už nefunguje, každý má svoju istotu vo vlastných rukách.
a my tu nemáme žiaden plán na 40 rokov, máme tu na plán na rok, na 2, maximálne však na 5, pretože človek, keď niečo chce robiť v živote, nemôže dneska začať a za prvý mesiac zarábať veľké peniaze, nefunguje to, proste človek musí začať a musí dať k tomu určitý čas, musí byť trpezlivý a môže to zhodnotiť po istom čase. Čiže obchod u Talk Fusion je veľmi jednoduchý, je ľahko duplikovateľný. Pokiaľ poznáte dvoch ľudí, ktorí si chcú privyrobiť nejaké peniaze, pozrite ich na prezentáciu. Prezentácia je plne zabezpečená od firmy Talk Fusion. Vysielame 5 krát naživo, ráno o 10, o 1, o 4, o 7 večer a o 9 hodine večer. Prezentáciu za vás robia prezentéri, vysielame 7 dní v týždni. Samozrejme vysielame v niekoľkých jazykoch, niekoľkokrát denne. Pokiaľ máte svojho známeho v zahraničí, pošlite mu link na prezentáciu a týmto spôsobom sa môže začať váš obchod, taktiež či doma, ako aj v zahraničí. Pokiaľ však poznáte dve firmy, ktoré by používali naše produkty, pošlite im video e-mail alebo za chvíľočku video newsletter, no a začne sa budovať vaša organizácia. Spoločnosť Talk Fusion ako jediná firma na svete vypláca svojim obchodným partnerom peniaze okamžite a vypláca ich do 3 minút. My sme všetci zvyknutí na výplaty, že odpracujeme od 1. do 30. a v ďalšom mesiaci dostávame výplatu. Ľudia, ktorí chodia do zahraničia, tí sú zvyknutí na výplaty na týždennej báze, odpracujú od dajme tomu od pondelku, v piatok majú výplaty, na spoločnosti Talk Fusion je to inak. Spoločnosť Talk Fusion má okamžitú výplatu. Okamžitá výplata mňa osobne presvedčila o tom, že firma je veľmi seriózna, pretože to nezvládne každá firma vyplácať svojich obchodných partnerov po celom svete okamžite. Najprv sme mali takéto čierne global cash starty, ktoré samozrejme už dneska sú minulosťou. A od minulého týždňa máme každý z nás Visa karty, taktiež Visa karty budete mať aj vy. Je tam vaše meno, je tam vaše priezvisko. S touto kartou môžete platiť kdekoľvek na svete ste, v ktoromkoľvek obchode, na ktorejkoľvek benzínovej pumpe, samozrejme je to bez poplatku a môžete vyberať z ktoréhokoľvek bankomatu, kdekoľvek na svete ste. Peniaze sú vyplácané v dolároch a na Slovensku vám dá eurá, v Čechách vám dá české koruny. Vždycky vám dá patričnú menu, v akom štáte sa nachádzate. Spoločnosť Talk Fusion prispieva od pozície 3 hviezdy mesačným príspevkom vo výške $600 na strieborný Mercedes. Pokiaľ toto auto nie je vašou obľúbenou značkou, dostávate $300 mesačne paušálne na čokoľvek. Fungujeme spôsobom binárny systém. Binárny systém, ja osobne pracujem v network marketingu 11 rokov, vždy to išlo buď o predaj nejakých kozmetických produktov, výživových doplnkov a predtým ešte to boli finančné služby, kde bolo potrebné robiť každomesačnú kvalifikáciu na to, aby ste mali výplatu z vašej organizácie. Každý mesiac ste museli robiť vlastný predaj, aby ste mali výplatu. Tu na tieto veci odpadajú, nie je potrebná žiadna mesačná kvalifikácia, žiadna ročná rekvalifikácia, nemáte absolútne žiadne náklady, no ak je náklad nejaký paušál, to nerátam ani do nákladov a jediná kvalifikácia za vašu éru je priviesť do biznesu dvoch ľudí, jedného naľavo a druhého napravo. To je jediná kvalifikácia na to, aby ste dostávali vyplácané provízie od spoločnosti Talk Fusion do neobmedzenej hĺbky vašej organizácie. Poďme sa pozrieť na budovanie štruktúry, na budovanie tímu. Pokiaľ vo vašom prvom mesiaci vaša organizácia bude mať 2 ľudí, vo vašom druhom mesiaci týchto 2 budú 4, v treťom 8 a keď budeme takto pokračovať ďalej, vaša organizácia v 12. mesiaci bude mať 4000 členov a tu už môžeme hovoriť o veľmi zaujímavom pasívnom príjme. A v network marketingu vždy ide o to, aby si vybudoval človek pasívny príjem, aby nebol predavač, predajca, pretože jedine vtedy to má zmysel, ak je to ľahké, ľahko duplikovateľné, to, čo zvládnu všetci ľudia, nie to, čo zvládne jednotlivé. Máme tu na kariéru a pokiaľ sa vo vašom ľavom týme, čiže v tej nohe ľavej uskutoční za týždeň 10 predajov a v pravom týme 10 predajov, dosiahli ste pozíciu Gold, kde máte 250
dolárov zárobok za týždeň, krát 4 týždne máte $1000 mesačný zárobok. Pozícia Gold sa dosahuje u Talk Fusion veľmi rýchlo, hodne ľudí ju dosahuje v priebehu prvého mesiaca, na eurá to vychádza nejakých 800 eur a na české peniaze je to cirka po 20 000 korún českých. Ja si myslím, že popri práci je to skvelý príjem na bočák, s tým, že nemusíte absolútne nič meniť vo vašom živote, akurát ak zvládnete počas dňa zatelefonovať svojmu známemu a pozvať ho na prezentáciu, tak týmto spôsobom si môžete zarobiť fantastické peniaze. Keď budeme takto pokračovať ďalej, prídeme k pozícii 3 hviezdy, kde máte 50 predajov vo vašej ľavej nohe, 50 predajov vo vašej pravej nohe, tu nám máte $1250 za týždeň, to je $5000 mesačný príjem, plus samozrejme $600 mesačný na Mercedes. Ja si myslím, že príjem 4000 eur z domu alebo 100 000 korún všetkých z domova je úplne geniálna vec. Nepotrebujete ani sekretárku, nepotrebujete ani nájom, proste nepotrebujete absolútne nič. Využívate internet tak, ako keby ste ani toľko že nemali, čiže takisto ho využívate a týmto jednoduchým obchodným modelom tieto peniaze čakajú na každého z vás, kto sa rozhodne s nami spolupracovať. O finančnej slobode hovoríme na pozícii Diamant, kde je $2500 zárobok za týždeň, je to $10 000 mesačne, je to cirka okolo tých 8000 eur, medzi 7-8 000 eur a české peniaze možno 200 000 mesačne. Ja si myslím osobne, že toto je sen aj každého podnikateľa zarábať takéto veľké peniaze a náklady sú tu úplne smiešné oproti klasickým podnikateľom v porovnaní s príjmom. Týmto príjmom sa dá žiť už kdekoľvek na svete človek je. Máme tu na niekoľko druhov príjmov, poďme si tie príjmy v rýchlosti spoločne prebehnúť. Prvý druh príjmu môžete mať už dnešným dňom, je to bonus za rýchly štart. Tu nás dostávate jednorazovú odmenu vo výške 10, 20 alebo $60 za vami predaný balík produktov Talk Fusion. My predávame tu na videokomunikačné služby, čiže k tomu sa dostaneme za chvíľočku. Potom máme bonus za párovanie, tu dostávame 10% tímových provízií vášho priameho obchodného partnera. V praxi to znamená tú vec, že o 9. večer je ďalšia prezentácia, vy na túto prezentáciu si už môžete pozvať svojho hostia a tento váš obchodný partner začne s nami spolupracovať, on si za svoj prvý mesiac u spoločnosti Talk Fusion zarobí $1000 a vy len za to, že ste mu dali vôbec túto možnosť, aby si zarobil peniaze, dostávate $100 odmenu, tých 10%. Do budúcna, ako bude narastať jeho príjem, tak samozrejme bude narastať aj váš príjem a tých 10% je raz a navždy len váš. Bronzový bonus. Náš obchodný partner má svojich 2 obchodných partnerov, dosiahol pozíciu bronz a vy dostávate jednorazový bronzový bonus vo výške $20. Od pozície diamant to nekončí, ba naopak, máme tu na ďalšie mety, ďalšie možnosti zárobkov, dostávame tzv. Bonus za postup na dvojitý diamant, trojitý diamant, elitný diamant a modrý diamant. Celkovo vám firma prerozdelí $11 000 na ako postupujete na tieto pozície. No a firma robí dnes okolo $500 miliónov obrat, má ambíciu v nasledujúcich 3 rokoch stať sa ďalšou miliardovou spoločnosťou v dolároch a preto od pozície modrý diamant prerozdeľuje 1% medzi ľudí, ktorí sa nachádzajú na tejto pozícii. Dnes na tejto pozícii je 20 ľudí a stále noví ľudia pribúdajú. Dajte si do kalkulačky 1% z 1 miliardy, dajte deleno 20 ľudí a do budúcna, ako bude narastať obrat firmy, budú narastať aj ľudia, ktorí dosiahnu tejto pozície. Takže na každého z vás, ktorý sa rozhodnete, bude tam čakať veľký obnos peňazí. Dodatočný príjem, o ňom sme sa prakticky už bavili, nazývame ho aj pasívnym príjmom alebo reziduálnym príjmom. Je to proste príjem za to, čo ste kedysi spravili raz dobre a proste berete z toho peniaze aj vtedy, keď už proste vám sa nechce robiť alebo z nejakých dôvodov robiť nemôžete. Kľúčom ku bohatstvu je správne načasovanie, byť správny čas na správnom mieste. Výrok, citát generálneho riaditeľa a zakladateľa spoločnosti Boba Raynu. Zistite, ktorým smerom sa uberá dáv a dostanete sa tam ako prvý. Ja s týmto výrokom úplne súhlasím, pretože dnes začínať svoju finančnú nezávislosť s partnerom, ktorý nie je stabilný, ktorý nemá predstavu, ktorý ešte neviete,
či vôbec vydrží pri dnešnej konkurencii, ktorý začal včera alebo pred týždňom. Tam človek nemá absolútne žiadnu perspektívu, ale človek, keď začne so silným partnerom, kde je obrovský kapitál peňazí a kde je hlavne tá vízia do budúcna, tak týmto obchodným partnerom máte šancu uspieť a stať sa finančne nezávislí. Určite ja osobne svoju finančnú nezávislosť by som v živote nebudoval so spoločnosťou, ktorá na trhu 30 rokov, pretože ak túto spoločnosť pozná sused oproti, pod vami, poznajú vaša sesternica, váš bratranec, tak nemáte šancu v tejto spoločnosti uspieť. Maximálne máte možnosť si privyrobiť nejakých pár korún alebo pár eur. Podľa určitých prognóz spoločnosti Cisco práve teraz je ten najvýhodnejší čas, pretože do roku 2014 bude 90% všetkých spotrebiteľov využívať práve video. Vy sami mi dáte za pravdu, že radšej na internete pozeráte videá, ako čítate nejaké dlhosiahle romány a nezáživné texty. A meno Bill Gates pozná taktiež každý. Je to človek, ktorý kúpil pred rokom spoločnosť Skype, za ktorú zaplatil 8 miliard dolárov. Je to obrovský vizionár, oni chcú mať takisto podiel na tomto trhu. No a poďme sa spoločne pozrieť na to, ako vy môžete začať spolupracovať s spoločnosťou Talk Fusion. Nepotrebujete k tomu žiadne milióny, žiadne 10 000, dokonca ani 100 000. Potrebujete jednoducho vybrať si balíček produktov Talk Fusion. Vysvetlím, doporučím, rozhodnite samozrejme na každom z vás, ako sa k tomu postavíte. Ja to tu budem teraz cieľene prirovnávať mobilnému operátorovi pre lepšie pochopenie. Takže vysvetlíme si najprv balíky spoločnosti Talk Fusion. Prvý balík je to balík elitný, kde je jednorazová investícia do vášho vlastného podnikania do výške $750, je to 600 eur a v koruna je to 15 000 korún českých. Keby ste sa spýtali nejakého podnikateľa, či si vie predstaviť podnikanie za 15 000 korún alebo za 600 eur, tak sa len pousmeje, pretože len nakoľko nechá ďaleko viac peňazí. Takže s klasickým podnikaním, keď budete zrovnávať tieto čiastky, tak sú to úplne smiešné položky. Títo ľudia, ktorí majú elitný balík, využívajú všetkých 8 videokomunikačných produktov a platia si $35 mesačné predplatné, je to paušál za to, že využívate tieto služby. A títo ľudia majú možnosť podľa kompenzačného plánu zarábať $50 000 za týždeň. Myslíte si, že $750 jednorázovo sa oplatí, ak by človek zarábal tieto veľké peniaze? Určite áno. Druhá voľba je pre ľudí, ktorí na začiatok nemajú toľko peňazí a povedia si, áno, ľúbi sa mi to, chcem ísť do toho, ale na ten elitný nemám. A títo ľudia môžu začať jednorazovou investíciou na zakúpenie si exekutívneho balíka vo výške $250, je to 220 eur a na české peniaze okolo 5000 korún, je investícia do vášho vlastného podnikania, zakupujete si všetky produkty spoločnosti Talk Fusion a môžete zarábať týždenne $1000. To je 4000 do mesiaca a plus brať 600 eur mesačne príspevok na Mercedes. Posledná voľba je pre študákov, pre ľudí, ktorí nemajú peniaze, ktorí žijú od do, ako sa vraví, nemajú ušporenie ani cent. Títo ľudia môžu začať štartovať tým balíkom vo výške $125. Títo ľudia využívajú jeden produkt a to je video e-mail. Samozrejme, môžete spraviť upgrade, čo je navýšenie z najnižšieho balíka na vyššie balíky, kedykoľvek chcete. Čiže kto nemá, môže začať štartovať tým, zvýšiť tým na exekutívny, už len s doplatkom $125. Pokiaľ chcete zarábať vážne veľa peňazí, určite doporučujem elitný balík alebo ten exekutívny. Naštartovať tým by som možno ani tak neuvažoval, jedine na zaistenie si pozícií. Niekedy tá pani, čo mňa pred rokom registrovala tu, keď mi povedala, že po roku budem zarábať tie peniaze, ktoré sú tam v dnešnej dobe, tak by som sa registroval okamžite ešte raz na elitný balík, pretože dneska to už môžem potvrdiť a môžu to potvrdiť aj moji kolegovia, ktorí sú v tomto obchode spoločne so mnou, že to, čo vravíme, je to percentná pravda. Takže elitný balík najlepšia voľba, máte 6-krát viac peňazí oproti štartovaciemu balíku za rovnakú prácu a oproti exekutívnemu máte 3-krát viac peňazí za rovnakú prácu. Niekto povie, ja som sem prišiel zarábať, ja som sem neprišiel investovať, toto človeka sklamem okamžite, pretože všade sa musí investovať, v porovnaní s podnikaním sú na smiešné čiastky, dokonca aj keď idete do práce, tak musíte si kúpiť lístok na autobus alebo na vlak, pretože zadarmo to nejazdí. Takže je to normálna bežná vec. Aj keď chceme telefonovať, tak si musíme zakúpiť mobilný telefon. Proste je to dneska normálna vec. A mesačné platby u spoločnosti Talk Fusion, ako vidíte, $35,
Je to mesačný paušál, ja to prirovnávam k mobilnému telefónu. Pokiaľ telefonujeme, každý z nás, niekto viac, niekto menej, ale v konečnom dôsledku každý z nás si platí mesačný paušál za to, že telefonujeme. Dokonca aj deťom platíme a kupujeme mobilné telefóny, aby sme mohli s nimi komunikovať a platíme im nejakú čiastku 5 € mesačne za to, že môžeme s nimi komunikovať a oni, že môžu telefonovať a dobíjame im to. Nad tým samozrejme nikto z nás nepremýšľal. Nikomu z nás ten mobilný operátor za to peniaze nedáva. U spoločnosti je to naopak. Využívame nie telefonické služby, ale využívame videokomunikačné služby, ktoré budú v blízkej dobe štandardnou vetou. Samozrejme platíme si tam tiež predplatné a za toto predplatné vy dostávate pasívny príjem. Čiže to je obrovský rozdiel. Veľmi dôležitý obrázok dnešnej prezentácie, a už sa budeme dostávať k posledným slajdom. Na obrázku ľavom, vďaka tomuto systému, my toto voláme, tento obrázok konkrétne spillover, pretože ľudia, čo sú nad vami, čo vás pozvali na túto prezentáciu a ľudia, čo sú nad nimi, im bude záležať na tom, aby vy ste boli úspešní. Pretože jednotlivec v tomto biznise neznamená nič. Je to tímová práca a pokiaľ zarobíte vy peniaze a zarobia peniaze ľudia pod vami, tak vy zarobíte peniaze automaticky. Preto, ak sa rozhodnete s nami spolupracovať dnešným dňom, ďalší ľudia, ktorí prídu od ľudí, ktorí sú nad vami, prichádzajú automaticky do vášho tímu, čiže ľudia nad vami vám pomáhajú budovať váš tím. Pokiaľ vy sa rozhodnete vyčkávať, radiť sa, samozrejme poradiť má človek právo, akurát sa môžete poradiť so svojím životným partnerom, aj to tým spôsobom, že najprv pozrite na prezentáciu, nechajte si ju po skončení prezentácie vysvetliť človekom, ktorý vás pozval na prezentáciu. Na základe toho sa rozhodnite, buď áno, alebo nie. V každom prípade obidve rozhodnutia sú správne, pretože tie rozhodnutia sú od vás. A pokiaľ sa chcete radiť človekom, čo o tom nemá absolútne žiadnu páru, určite tak nerobte, určite nerobte dopredu žiadne prieskumy, že sa teraz začne vypytovať, nedaj Boh sesternice alebo nejakého známeho. Tieto veci nefungujú, sú testované, čiže určite poradte sa s človekom, ktorý to rozumie, ktorý tieto peniaze už zarába. Pretože ak človek vyčkáva, tak ľudia, ktorí prichádzajú pred vami, a verte, tí ľudia prichádzajú, pretože globálne sa registruje veľmi veľa ľudí a čím ďalej to bude viac a viac, tak títo ľudia do budúcna vás sa už netýkajú. Úspech vždy čaká na toho človeka, kto je v živote pripravený. No a pokiaľ tie peniaze nemáte na ten balík, dve možnosti, buď ich nebudete mať naďalej, alebo proste si to zaobstaráte a pustíte sa do práce s nami. Sme tu preto, aby sme peniaze spoločne zarábali. Spoločnosť Talk Fusion bude robiť na jeseň obrovské turné, bude to presnejšie 27. až 28.10. Táto udalosť som veľmi rád, aj moji kolegovia sú veľmi radi, že táto udalosť bude v Prahe. Na túto akciu samozrejme vás srdečne pozývame, príde tu majiteľ spoločnosti Bob Rayna s jeho priateľkou Alison Robert, ktorá je viceprezidentka pre komunikáciu. Ďalej tu prídu najlepšie zarábajúci ľudia u spoločnosti Talk Fusion. Ja osobne si myslím, že od koho nie sa učiť ako od tých najlepších ľudí, pretože ak chce človek dosahovať v živote úspech, byť úspešný, zarábať ako úspešný človek, tak sa musí učiť jednoznačne od úspešných ľudí. To platí všade, to platí v biznise, v športe, proste to platí všade. Ja by som teraz rád odovzdal mikrofón svojim kolegom, ktorých by som poprosil, keby prišli na kameru a povedali nám svoje skúsenosti, čo ich oslovilo na spoločnosti Talk Fusion. Teraz to už není Pavla Beránková ako prvá, ale vidím tu na Adama Tresliho, takže pozdravujem Adam, nech sa páči, odovzdávam ti mikrofón. Díky za slovo, Lubo. Vás tady všechny zdravím, všechny hosty, hlavně svýho hosta Andru. Talk Fusion úplně super, dá se to dát kdekoliv jste, nemusíte nic kupovat, prodávat, nikam nic tahat a peníze do 3 minut. Nic lepšího jsem ještě zatím neobjevil. Díky za slovo a mějte se hezky. Čau. Ďakujeme za stručný komentár a výstižný. Ďalej tu vidím Miňa Strnada, takže Miňo, ahoj. Tak ja ďakujem za slovo a zdravím všetkých hostí a všetkých spolupracovníkov. A čo by som ja povedal teda k Talk Fusion, tak ja som to videl približne pred rokom a keď som videl, že stačí len dvoch, je to
100% z domova, 100% medzinárodne, 100% online, prezentácie 5-krát do dňa a takáto krásna kartička mi príde domov, na ktorú mi chodia peňažky okamžite a môžem dokonca ňou aj platiť, tak to bolo jednoducho úžasné. No a bol som rozhodnutý. Navyše takáto služba, ktorá je jednoznačne trend a nič lepšie neexistuje proste a ľudia sa chcú sa pozerať na videá a rozprávať sa medzi sebou, tak hneď som chcel ísť do toho. Nemal som ale peniaze, rodičia ma odtalkovali, mamka mi to zakazovala, tak som jednoducho zdvihol telefón, dal som si to dokopy, myslím si, že kto chce hľadať spôsoby, kto nechce hľadať dôvody, zaregistroval sa, no a už prvý mesiac to bol 4-násobok investície späť. Dnes je to medzinárodný biznis v skupine stovky ľudí, takže ja prajem všetkým hosťom správne rozhodnutie, no a pekný večer, majte sa. Super, Miňo. Ja som rád, že v Talk Fusion je rôznorodá kategória ľudí, či chudáci, či ľudia na dôchodku a to svedčí o tom, že tento biznis funguje každému. Ďalej vidím pani Jitku. Dobrý deň aj vám, alebo už večer. Tak hezký dobrý večer všem, já to vezmu velmi stručně, protože vidím, že kolegů je tady spoustu a já jsem začala s Talk Fusionem díky svému kamarádovi Davidovi, kterého znám hrozně dlouhou dobu. Jsem maminka samoživitelka, takže pro mě je úžasné, že si můžu plánovat čas podle svého tak, jak potřebuji. Samozřejmě peníze do 3 minut na účtu, to je bomba. A já určitě každému doporučuji, vyzkoušejte to, protože nikdy nevíte, že třeba zrovna tahle příležitost vám může změnit život. A to myslím doslova. Mějte se fajn a krásný večer. Super. Takže ďalej pán Ľubomír Matejček. Dobrý večer aj vám. Takže zdravím jmenovče, zdravím vás dámy a pánové, hezký večer. Já jsem si Talk Fusion dostal taky, někdy je to už trošku díl jak rok. Mě zaujaly produkty v první řadě. Já jsem je začal využívat vlastně pro komunikaci se svýma zákazníkama a pak jsem velice rychle zjistil, že se tím dají vydělávat i nádherně peníze a to 100% z domova, 100% online, 100% přes mezinárodně a navíc já tomu říkám teplákový biznis, protože jako kdybych mohla mezinárodní biznis sedět pěkně na gauči, opřené o stěnu, být v teplákách, v pohodě, doma, v klidu, to asi v žádným jiným prostě podnikání vůbec není možný. No a to, že nás platí za 3 minuty, tak to je prostě jediný fakt. Už dokonce mě se teda jednou stalo, že mi zaplatili až asi za 3,5, ale to vůbec na to vůbec nemá žádný vliv. Prostě k tomu bankomatu jsem to nestihl dřív, než tam byly peníze. Děkuji za pozornost a přeju hezký večer. Ďakujem. Zdravím ďalšieho úspešného človeka, pani Ingrid Jamrikovú. Ingrid, ahoj. Ahoj Luboš, zdravím všetkých kolegov a zdravím samozrejme našich hostí. Ja som toľko, že nadšená, tak ako povedali už kolegovia, všetko dá sa povedať bolo povedané. Pre mňa bolo podstatné to, že je to online biznis a globálny biznis, pretože ja som celý život cestovala a toto mi umožňuje pracovať z domu, čo je úplne perfektné pre mňa a nemusím nikam cestovať, aj keď samozrejme na ďalšie cesty sa teším z Talk Fusion, ale čo je úplne úžasné sú tieto kartičky, na ktoré chodia do 3 minút peňažky, takže je to úplne pecka. Ja vám prajem krásny večer a samozrejme správne rozhodnutie. Ahoj a ďakujem za slovo. Topa. Super, super. A ďalej pani Pavla Veličková, viem, že ona robí medzinárodný obchod taktiež, Talk Fusion, odovzdávame týmto. Dobrý večer všem, zdravím Luba, děkujem za prezentaci. Jak říkala Ingrid, je to úžasné, člověk může sedět doma, dělat biznis, mezinárodní biznis, ono je to globální příležitost, já jsem absolutně nesmírně nadšená. Jak říkala Ingrid, milujeme tady tyhle kartičky, jo, měli jsme rádi tady tuhle, ale já myslím, že tady tu novou budeme mít rádi ještě víc, protože nám to dá možnost ještě do více zemí vlastně přinést Talk Fusion. No a je to taky rodinný biznis, jo, tím chci pozdravit mamku Davidova, která je v biznisu s náma a těším se, co nám přinese budoucnost, nemůžu se dočkat do Prahy. No a co ještě, 3-minutová platba, absolutně úžasná věc, nenajdete to nikde na světě, i kdybyste hledali, jak chtěli, nikde jinde. Jo, já myslím, že toto prostě mluví za vše. Mějte se krásně, ahoj. Určite.
A ďalej Lenka Kyselová. Takže Lenka sa nám odhlásila. No a poslednú vidím pani Máriu. Dobrý večer. Dobrý večer. Počujete ma už? Je ma počuť? Áno? Ďakujem. Tak ja len krátko naozaj poviem, nemám ešte bielu kartičku, ale spoločnosti Talkfusion nesmierne verím. A to preto, že som si všetko overila vlastnými očami, vlastným rozumom a je to proste seriózna spoločnosť, ktorá skutočne platí, drží slovo, učí nás a pomáhame si. To je fakt pravda. Takže majte sa všetci, držím vám palce, stačí sa pripojiť, nič iné nemusíte a počúvajte sponzorov. Oni určite, keď nie ten nad vami, ten, čo vás pripojil. Ďakujeme. No a vidím tu na ešte posledné dve dámy, takže pani Lenka Kyselová ako prvá. Dobrý večer, zdravím všechny, zdravím Lubomíre, kolegy, všechny hosty. Já jsem tady proto, že je tady nejen peníze rychlí do 3 minut, ale skutečně dobrý tým, nenechají vás ve štychu ke svému podnikání. V podstatě jsem tohle hledala, takže teď můžu říct, že jsem opravdu tam, kde jsem chtěla být. Takže to doporučuji všem, zdravím, mějte se. Naschle. Ďakujeme. No a posledné odovzdávame slovo pani Zdenke. Dobrý večer, zdravím všechny hosty, zdravím kolegy. No já jsem tady samozřejmě, jak už kolegové říkali, tak protože to je úžasná práce z domova. Je tady úžasný tým lidí, s kterými denně spolupracujeme a tohleto je prostě naprosto sen, je to spíš zábava než práce. Takže všechno ostatní tady bylo řečeno. Mějte se krásně a vítejte v Talkfusion. Naschledanou. Ďakujem vám za vašu pozornosť, taktiež kolegom ďakujem za ich príspevky. Prajem vám pekný večer a vidíme sa o 21. hodine. Pozrite si svojich hostí. Dovidenia.